Pozor všetkým majiteľom domácich zvierat. Už ste niekedy počuli o extrémnych plemenách? Predstavte si zviera s atraktívnou vlastnosťou. Môže to byť roztomilý pes s veľkými očami, obzvlášť priateľský vták, alebo dokonca jašterica s krásnymi farbami alebo vzormi ako drahokamy. Teraz si predstavte, že chcete chovať toto zviera, aby ste získali potomstvo s rovnakými atraktívnymi vlastnosťami. Určite vyberiete rodičov, ktorí vyzerajú najzaujímavejšie, aby ste získali potomstvo s požadovanými vlastnosťami. Zatiaľ je to dobré. Však? Tento typ selektívneho šľachtenia uprednostňuje gény a vlastnosti, ktoré ľudia považujú za príťažlivé alebo užitočné. Tento proces sa tiež nazýva domestikácia a funguje dobre pre ľudí a zvieratá už tisíce rokov. Selektívne šľachtenie však môže občas priniesť aj negatívne vedľajšie účinky. Žiaduce vlastnosti, ktoré chceme reprodukovať, môžu byť niekedy spojené s génom, ktorý ovplyvňuje zdravie zvieraťa. Napríklad verzia Leopardyho gekona s názvom Lemon Frost má pútavú farbu, ale gén Lemon Frost môže tiež spôsobiť, že zviera vyvinie rakovinu. V najhorších prípadoch je tzv. Atraktívna vlastnosť v skutočnosti škodlivá pre zdravie zvieraťa. Škótske klapovché mačky, ako tie, ktoré vlastnia niektoré celebrity, sú považované za atraktívne kvôli svojim roztomilým sklopeným ušiam. Avšak tento gén pre sklopené uši tiež spôsobuje abnormálny rast chrúpavky a bolestivú osteoartritídu, vážne ochorenie kostí. Toto je moment, keď etické šľachtenie prekračuje hranicu do extrémneho šľachtenia. Ako zodpovední majitelia a chovatelia domácich zvierat musíme urobiť všetko, čo môžeme, aby sme sa vyhli týmto nežiaducim problémom. Koniec koncov, žiadny etický majiteľ zvieraťa by nechcel, aby jeho zvieratá trpeli. Čo teda môžeme urobiť ako majitelia a chovatelia domácich zvierat? Najprv je dôležité neprehnane reagovať. Nie všetky selektívne šľachtené zvieratá majú zlý zdravotný stav. Len preto, že sú konkrétnym plemenom, rodokmeňom alebo morfou, neznamená to nevyhnutne, že sú nezdravé. Namiesto toho by sme mali šľachtiť iba zo zdravých zvierat, ktoré netrpia genetickými chorobami. Ale keď sa preukáže, že plemeno alebo morf má zlú genetickú zdravie, potom by sme si mali položiť otázku, či je naozaj dobrý nápad chovať tieto zvieratá. Ak sa zviera zmenilo natoľko, že nemôže prejavovať normálne prírodzené správanie, potom je pravdepodobné, že má zdravotné problémy a zníženú kvalitu života. To je extrémne plemeno. A nakoniec nespoliehajte sa na celebrity ako na vzory v chove domácich zvierat, pretože niekedy ich nájdete, ako nevedomky propagujú škodlivé trendy. Namiesto toho si dôkladne preskúmajte zviera, ktoré chcete chovať a požiadajte o radu nezávislých špecialistov alebo odborníkov. Týmto spôsobom máte oveľa väčšiu šancu získať dobré rady a šťastné a zdravé zviera. Ďakujem za počúvanie.